Pusky, vítam vás u môjho druhého videa. Nie let's play, ale zatiaľ len také predstavovacie. A chcem vám povedať, že dneska som dostal oficiálne nový mobil. Je to Samsung Galaxy Young. Takýto vlastne. On je v čiernom, takom modrom, na ktorom budem hrať momentálne, keď nebudem mať ten už môj vysnený počítač. Pretože ten starý, tento Shiba notebook, to by ste nechceli mať určite doma. To sekalo jak hovado. Tak na tomto budem natáčať. Na tomto zatiaľ točím. A vlastne na tomto budem hrať, idem si založiť tie postavy. A chcem vám povedať, že idem začať hrať na nových svetoch. Ale potrebujem, aby ste mi dali vedieť, na ktorých mám začať hrať. Zatiaľ hrám na S22 CZ a 27 nemecký. To je, hej. Na 22 mám vlastne level 20, ktorý som si založil pred týždňom. Na tom budem vlastne kupovať aj hubičky, to bude taká naša najväčšia postava. Mal som aj väčšie levely, ale vlastne tie som vymazal, aby sme to hrali všetko odznova, aby ste vlastne taký ten príbeh išli všetci so mňou, tí, čo ma budete sledovať, čo budete mojimi fanúšikmi, teda aspoň dúfam, že budete. A vlastne tak, aby ste videli, ako to všetko bude odznova a neviem, zatiaľ som 20 do toho mesiaca. Od tej 50-ky vlastne to pôjde, takže dúfam, že to pôjde, že sa nám bude dariť, budú padať tie epičky, pipičky. A to je asi všetko, tak sa s vami lúčim. Majte sa krásne, čus.